Poďte si s nami pripraviť takúto skvelú zapekanú cuketu. Budeme potrebovať fenikel, rajčiny, sušené rajčiny, píniové oriešky, uhorku, šalát, hlivu, cibulu, bulgur, cesnak, syr a samozrejme cuketu. Cuketu si pozdĺžne prekrojíme, vydlabeme, poukladáme na plech, zalejeme olivovým olejom a posolíme. Dáme si ju krásne zapiecť. Medzi tým si pripravíme šalátik. Nakrájame si cibulku a cesnak nadrobno. Dáme orestovať na olivovom oleji a opražíme si píniové oriešky. Zmiešame spolu paradajkový pretlak, nakrájanú hlivu, sušené rajčiny a fenikel. Celé spolu necháme prevariť, nakrájame si uhorku, rajčiny a šalát. Kým sa nám cuketa dopečie, pripravíme si tento skvelý dressing, na ktorý budeme potrebovať metu, rasu, olej, citrónovú šťavu, cukor, soľ a čierne korenie. Všetky tieto ingrediencie spolu zmiešame a rozmixujeme tyčovým mixérom. Keď máme dressing hotový, cuketu si naplníme pripravenou zmesou, posypeme syrom a dáme opäť zapiecť na pár minút. Šalátik zalejeme našim pripraveným dressingom, servírujeme a spokojne jeme. Dobrú chuť!